Pani Hatalová, ten vážne zrá ako pán Boh. Poďte sa pozrieť. A nie. Choď. Poďte. No poďte. Andonemu vyráža Hatala a Chlapci, výbornou máme tu pani Hatalovú. Dobrý deň. Nech sa páči. Talianskeho strelca. Zatiaľ to ide výborne. Bravo. Hatala je, tak ako v predchádzajúcich kvalifikačných zápasoch, mužom na svojom mieste. Hrá s prehľadom, uplatňuje svoje skúsenosti, je dostatočne tvrdý v osobných súbojoch a je skutočným pilierom našej reprezentácie. Dramatický súboj o účasť na majstrovstvách sveta v Miláne pokračuje. Celá naša športová verejnosť prežíva pri obrazovkách tento boj spolu s našimi chlapcami a nie dvarí u nás občana, ktorý nedržal palce. Fantastický chlapík, však pani Alenka. Viem, čo som si brala, nie? Naši futbalisti Nech sa páči. Ďakujem. Takých ako on je málo. Akciu zakladá Kováč. Len ho príliš neunavujte. Žiadne strachy. Šimon. Nevidela som ho 3 mesiace. Jeho spätná prihrávka. Tomu hovorím antikoncepcia. Vy sa fakt nezmeníte. Aha. Krasňanský. Šimon. Jurek. A znova Strieľaj! Šimon a jeho strelu zráža talianská obrana za bránkovú čiaru. Získavame rohový kód. Rozhodcu McIntyra proti jeho rozhodnutiu, ale úplne zbytočne a neoprávnene, pretože to bol jasný a evidentný roh. Ho zahráva z pravej strany Šimon. Mala som aj ja skápať. Ale Editka, neotravuj. Aj tak to bol obyčajný bastard. Bastard. Ty si bastard. Ale Editka... Pavlíka! Rundu pre nás! Ktorý sa výborne zorientoval v 16. súpera. Vyskočil najvyššie zo všetkých a v pravom momente a jeho prudká hlavička bola jednoducho nechytateľná. Ale vlastnému manželovi by ste nepripili. Zaslúži Pani Alenka, tak na neho. Na jeho zdravie. Nech mu slúži. Predsa len vybojuje miesto vo výbere Európy na pripravovaný zápas s Južnou Amerikou, ktorý bude vo februári v Buenos Aires. Ešte to. Začiatok tohto rozhodujúceho zápasu o postup na majstrovstvá sveta sa nám vydaril nad očakávanie. Vedieme v Miláne nad Talianskom 1-0 gól od Hatalu a do týchto chvíľ sme domácim veľa nedovolili. Už naozaj nebudem piť. Alenka na tie šaty.